Volám sa Mário Brezovský, mám 19 rokov, bojovým športom sa venujem od 14. Moje skóre je 19-6, som z Wolfpride Gymu. Mário Brezovský, 19-letý svěřenec Tomáše Meliše si brousí nože na svůj další skalp. Se svým skóre 19-6 je hrozbou pro ostatní soupeře. Dreams, I got big dreams since like baby. I've been joining forces with the likes of an A-team. Jumping off of buildings used to be so stimulating. Now I'm reaching new heights, I'ma need the off-whites. Play with the fire, you get burned. All of my struggles became lessons well learned. I got desires that keep me grounded, that's for sure. Cause one day we gon' make it out this earth, where's your worth? Mario je velmi cílevědomý fighter. Myslím si, že Mario velmi přemýšlel o své budoucnosti, že jednoducho chce stávat na tomto športě a chce se tím živit. Celý čas jsme to řešili, že keď skončí školu, čo bude, že či jde si hledat robotu alebo něco. Jednoducho, nechcem to povedať, že nechce chodit do roboty, ale prostě chce se tomu športu věnovat na 1000%, tak jednoducho robí všetko preto, aby jednoducho ten jeho život byl gym, tréninky a zápasení. Takže Mario má v tomto dosť jasno, že jednoducho moja budúcnosť je tento šport a budem sa mu proste venovať. Ja už som dlho pozeral také filmy a všetko, že už som dlho to chcel robiť, aspoň niečo s tým bojovým športom, ale nikdy som sa nevedel, ako ku tomu dostať a nie vždy sa dalo, že to bolo náročne, že v tých 14, ale dostal som sa cez môjho bratovho bývalého spolužiaka, on mi to tu ukázal a on ma tu dostal viac menej. Medzi moje úspechy patrí, že som dvojnásobný šampión v Lige Mamal v 63-ke, v 67-ke. V septembri by som mal bojovať o tretí opasok, takže dúfam, že to vyjde a budem trojnásobný šampión. Ešte majster Slovenska v 77-ke a v Česku, no taký československý rekord v kaučku, že 6 sekúnd. To už je pre mňa celkom taký lifestyle, ten bojový šport, že on si ma našiel, ja jeho a je to viac menej taký život už pre mňa. Teraz najbližší cieľ mám to IMAFko, že by som chcel vyhrať. Chcel by som sa dostať do UFCčka, no, pomaličky. Ja si myslím, že budem reálne nahecovaný všetko, lebo však prvýkrát to bude tu doma, na gala večer v Žiline, takže sa teším. Ako bude aj tá atmosféra, všetko, lebo však prvýkrát to bude, po 5 rokoch budem doma, tak som zvedavý, no ale teším sa. Som po zápasovej fázi, som mal vo štvrtok zápas, takže teraz ešte trocha oddychujem a od poriadka začnem tak ako vždy, ráno nejaký ľahší tréning a večer skupina. Chcel by som hneď začať z hurta, viac menej, lebo chcem sa tam ukázať, bude veľká šanca sa tam zviditeľniť. Aj takto sponzory, všetko si myslím, že teraz mám takú najväčšiu šancu doma sa ukázať. Chcel by som na kolečku, no vyhrať najlepšie, to je asi najlepšie, čo môže byť, no pred limitom by som chcel vyhrať. Viac menej aj ten voľný čas patrí tomu športu, ale tak s frajerkou viac menej som cez voľný čas. Teraz už sa snažím tak, keď nechodím do školy, stále sa vedem tomu športu, takže nejaké inštruktážky, kúkam videá a veľa aj rozmýšľam už po tých tréningoch, že čo som robil zlé, dobre a už tak nerdím to celkom MMA-ko, že veľa si kúkam videa, študujem to. Takže stále som v tom aj cez voľný čas zase rozmýšľam nad súkromkami, aký tréning urobiť, takže už som v tom viac menej furt. Som zvedavý na tie emócie, na tú atmosféru, lebo ako mám už niečo v hlave, čo si predstavujem, ale bude to prvýkrát, uvidí sa až tam, ale akože dosť sa teším, no asi najviac gala večerov, čo som bol, lebo však bude to doma. Dúfam, že ma prídete podporiť, teším sa na vás, bude to pre mňa extrémne niečo veľké a dúfam, že tam budete všetci.